Podtitul Mesta kultúry Umenie spájať sa naplnil aj vďaka projektu Mestského kultúrneho strediska. Produkcia východniarskej rozprávočky dala dohromady Humenské ochotnícke divadlo, Kladzianske divadlo Kľud i humenských žiakov. Divadelná sála Domu kultúry bola v poslednú novembrovú sobotu obsadená do posledného miesta. 400 návštevníkov, dospelých i detí si prišlo vychutnať veselú komédiu Blichy na deskoch. Inscenácia na motívy východniarskej rozprávočky Jožka Jenča priniesla veľa radosti a smiechu. Hlavnými hrdinkami boli 3 blchy – Blana, Blahuška a Blaža. Stvárnila ich trojica humenských ochotníčok – Katarína Matuškovičová, Ingrid Závodská a Zuzana Švecová. Zedovlašne sme, to je jednocestné, hlavne, že nie sme už na tej hnusnej mačke. No, konečne sme na pevnej zemi. No, ja cítim pevnú žen pod nohami. Dievčatá, ale toto je jakéške bekhe, toto nie je žen. Uj, to najsi, postek proci na vypuštený les. Na celý poštrek, však to odor na nás svoj tyšmet zácivý púštil. Je to podľa skutočnej udalosti, teda celá tá situácia sa naozaj stala, to môžem povedať, že to sa naozaj stalo. Herečkám prvého ročníka, ktoré si zobrali mačku domov, akože na internát a vlastne naskakali jej a potom mali predvádzačky a keď išli hrať to predstavenie, tak normálne nemohli ich hrať a naozaj prechádzali tie blchy až do hľadiska. Takže konečne vznikla interakcia medzi divákom a hľadiska a publikom a javiskom. Takže vlastne je to podľa skutočnej udalosti, takže toto sa naozaj teraz nezmalo aj stať v tomto predstavení. Blchy putovali za večnou divadelnou slávou. Najprv sa ocitli v kožuchu mačky, následne na tele človeka. Svet reality zobrazili členky divadla Kľud Kladzany, a to formou vopred nakrútených pasáží. Celé predstavenie zahrali v dialekte. My keď sme prvýkrát videli texty, tak sme sa zľakli, pretože sme zistili, že je to tak, vedeli sme, že to bude vo východňarčine, keď to píše Jožko, ale pre nás to bolo ako keby cudzí jazyk, že sme odrazu museli používať slová, ktoré nepoužívame, rozprávať spôsobom, akým nerozprávame a snažili sme sa ho presvedčiť, že viac mali hrať herečky z Kľudu a menej my, že si vymeníme tie úlohy, nepresvedčili sme ho. Teraz sme aj radi, že to takto dopadlo, ale naozaj to bolo náročné, stretávali sme sa v podstate od nejakého apríla, aj v lete sme sa stretávali. My sme často herečky sa stretávali samostatne, že vždy, keď sme mali voľnú chvíľku, tak sme si urobili nejakú skúšku a je pravda, že na každú rolu boli 2 alternácie. Súčasťou divadla sa stali aj humenskí žiaci, ktorí navštevujú súbor Púpavienka pri základnej škole Pugačevova. O scénu sa postarali mladí výtvarníci zo základnej umeleckej školy Petra Brajnera. Pre hercov je klauniáda obzvlášť náročná. Humenskí ochotníci v podstate sú divadelníci, ktorí nehrajú až tak veľa, to znamená, že je to pre nich ako podľa mňa aj vynikajúca škola na to, aby sa ešte zlepšili v niektorých momentoch a dokonca prvý raz zažili vlastne humorné predstavenie, keď sa diváci im do toho smejú, čo je tiež úplne iná záležitosť, že človek musí vnímať ten humor, ako reaguje ten divák a podobne, prípadne aj detský divák reaguje úplne ináč a dokáže dokonca rozhodiť úplne tempo hercovi. Čiže toto všetko oni si mohli vyskúšať priamo prvý raz. No a po premiére prídu aj reprízy. Tešiť sa môžu školáci aj verejnosť. Termín je už známy. 9. február o 16. hodine v Humenskej kaske. Určite budeme hrať aj pre základné školy a určite budeme hrať aj pre verejnosť. To sme plánovali od začiatku, že budeme hrať aj pre verejnosť. No a keď to bude mať taký veľký úspech, tak pôjdeme do ďalekoho sveta.